Ahojte priatelia, opäť s vami Inesa Nesteruk, manažérka pre vývoj produktov Miihy. Vytváram receptúry, ktoré kombinujú luxusnú každodennú starostlivosť a pokročilé dosiahnutia európskeho beauty priemyslu. S časom sa prirodzená obnova pleti spomaľuje. Objavuje sa matnosť, stráca sa pružnosť a vrásky sa stávajú viditeľnejšími. Bežný denný krém niekedy funguje len na povrchu. Aktívne zložky starostlivosti nedosahujú vždy požadovaný výsledok, pretože cez zhutnenú rohovú vrstvu majú aktívne látky ťažšie preniknúť do hĺbky a spustiť proces obnovy. Súčasné riešenie od Miihy je obnovujúce sérum Spicule Renewal Serum z línie Face Architect. Spojuje účinok jemného mikropeelingu a hlbokého aktívneho ošetrenia. Hlavné tajomstvo efektívnosti – hydrolizované spikuly. Tieto mikroskopické kremíkové ihly z morských hubiek fungujú ako jemný a delikátny mikropeeling. Prenikaním do hornej vrstvy pleti vytvárajú neviditeľné mikrokanály. To umožňuje aktívnym zložkám preniknúť hlbšie a pôsobiť oveľa efektívnejšie, spúšťajúc prirodzený proces obnovy a zvyšujúc pružnosť. Pocitné pichanie a mierne začervenanie sú znakom, že vaša pleť sa prebúdzajú. Formula je posilnená peptidom Temple Kufia, ktorý má účinok podobný hadiemu jedu, čo prispieva k uvoľneniu svalov a pomáha znižovať výraznosť mimických vrások. Niacinamid v zložení vyrovnáva tón, pomáha znižovať viditeľnosť pórov a vracia pleti žiarivosť. Extrakt z akácie a lecitín zabezpečujú viditeľný liftingový efekt, zatiaľ čo estery jojoby a mliečna kyselina jemne zjemňujú pleť a pomáhajú udržiavať jej hydratáciu. Nezávislé hardverové výskumy potvrdzujú, po 4 týždňoch pravidelného používania séra Face Architect sa hĺbka vrások znižuje o 12,5%, ich plocha o 3,3% a objem o 2,7%. Účastníčky testovania si všimli vizuálne hladšiu textúru, upravený vzhľad a zvýšenie pružnosti pleti. Aby ste získali maximum z spikul, aplikujte sérum každú noc pred nanesením Face Architect Exo Lifting Cream Day and Night. To prebudí pleť a otvorí cestu aktívnym zložkám krému. Spoločne tento komplex zabezpečuje hlbokú starostlivosť o pleť so známkami starnutia, pomáha zvýšiť jej elasticitu a daruje upravený vzhľad. Objavte prémiovú starostlivosť Face Architect od Miihy